Haló, dobrý deň. Haló. Áno, dobré ránko želám, to ste opäť vy. Dajte mi minútku, kým to tu vybavím, kým to spravím, urobím. Tak teraz už lepšie. Dobrý deň ešte raz. Ako vám môžeme pomôcť? Čo vás trápi? Nie ste chorlaví. Dobré je predsa, že spústu vecí môžeme tu na vyriešiť. Dobré je však, že k riešeniu vlak nemusí občan viac brať si do plevy. Tak čo? Nie ste chorlaví? Ako môžeme pomôcť? Čím sa trápite? Po čom túžite? Život vás baví? Nebaví? Život to nie je len tak hento, aké si dačo. No viete, ako to myslím. V živote musíte hodne sa snažiť, pre druhé robiť. Nie je čas na nezmysly. Počkajte, je to súrne. Počkajte, prečo tie pohľady chmúrne? Pretože odhady vonkajšej závady nemajú vplyv. Máte zlé zásady alebo výhrady k textu tých zmluv. Pretože urýchliť proces znamená exces, ktorý treba vysvetliť riaditeľu, keď sa z dovolenky vráti. A on, keď sa z dovolenky vráti, väčšinou sa blízka, hromy divo bijú. Ale my už vieme, že hneď po rannej zmene všetko sa zastratí a ľudia tu ožijú. Je asi jasné, zrejme, že toto všetko, samozrejme, vám dôverne hovorím. Nechajte si to pre seba, vôbec som nemusela inak. Pre zaujímavosť máme tu skanzen, aj pekne malovaný stredoveký cintorín. Dobre, teraz naspäť k našej veci. Si hento dačo, no pozrite, nevadí, teraz hore choďte. Približne 20 ďalších krokov robte, pak dvere 326 nájdete, do nich zájdite. Tam magister Zoltán s vami všetko vybaví.